Hello, girls and boys, dobrý deň, dobrý deň. Najväčšie novinky prezradím až na streame, ale tak ako. Alebo večer, no, keď sa vrátim od lekára so psom. No, každopádne, zasa šlífen, ako všetci si hovorí, zasa šlífen, chlapci a devčatá. Ja vám garantujem, že po tomto šlífenovi, akože už nebudete v živote o tej lodi pochybovať, pretože to, čo mi došlo za replay, je môj svatý živý. Ja teda len dúfam, že tam nebude kolečko, lebo ho zabijem. Ale toto trošku zrýchlime. Obzeranie si chaotické loďky, no to už sme teraz videli, ale to je v pohode. Kým nájdeme nemáka. To, čo ale v tejto hre najzaujímavejšie, samozrejme, vám prezradím, až keď to nastane tá situácia. Ja teda fakt modlím sa a dúfam, to bol na Petropavlovská. Dobre, to bol cez shift. To bol prvý výstrel, prvý nástrel. Okej. Okay. Svítime našemu. Alle Stationen, melde Position eines strategischen Ziels. Torpedos voraus. Sekundárky fičia. Rozumel? Vidím normálne ten čas. Dobre to je. Dobre to je. Hľadáme normálne Šimu. Ja mám Šimu, teda Z52, super agresívnu. To, čo vidíte, ten zameriavač je preto, lebo som odstranil Aslana, keďže som to Dandymu hľadal toho Krakena, ktorého mi poslal. A nebol tam samozrejme, takže je to riešené na prelom. Samozrejme bez odpovede. Pretože pán z VG má zasa voľno. Petro čistý brocet, ešte aj cúva, no. Neviem, prečo to posúvame týmto spôsobom. Ten výstrel, nevadí. Nie je to pravda, hapči, na zdravie. Kokos, jaká mi je zima. No dobre. Petro nedostal takú mordu, ako by mohol. Ja by som akože hneď z vodu ti vynadal na to, že namier tam, kam chceš vystreliť, kam to mám dopadnúť a nehyb s tou myšou. Ako to fakt nemá zmysel hýbať sa s myšou. Po pristrelaní kokosta Z52 dostáva cross torpedo za šadiel. On je tam ešte aj gearing pre istotu. Wow. No, to, inak toto vyzerá, ako keby som to hral ja, lebo väčšinou prípadov, keď ja hrám bitevku, tak samozrejme všetky DDčka sú u mňa, lebo tak pre istotu, enemáci ich majú 4, tak 3 budú tu. Tak tentokrát sú tu 2 a 3 v strede mapy, dobre. Na Z-ku ešte letia sekundárky. A už sú na full vzdialenosť, kámo. No tu nemať hydro a do tohto si normálne vplávať. Lol, sekundárkami, divaj sa. Normálne ten kill bol jeho, lol, no pekne. Pekne. Tak damage máme porobený na Petropavlovskovi tých pár tisíc a máme kill na Z-ku. Môže byť. Jedno torpedo bolo zo Z-ka, tieto sú zase z Giringa. Kokos, ho ešte nás čaká Shima. No hezky. No to je Brutus. Nehrali sme loďky teraz 2 dní, lebo tak hrali sme God of War samozrejme. Keďže nás vo štvrtok čaká velikánsky update na lodiach, to znamená, že dojde nám tam Panazianová a predbežný prístup na panazijské krížniky. Super lodie sa budú dať zobrať už aj do randomu, kámo, to bude strašný bordel. Tak doteraz bol šlifen so sekundárkami top a teraz si predstavte toho Hanovera, čo to bude robiť na randome proti tým lamám. Ježiši Kriste, viete čo to bude? Ty kokos, tak to bude iná bomba. Samozrejme do toho Satsuma, no to bude musieť Ruslana nahovoriť normálne na to, aby sme si zahrali divíziu on Satsuma a podobne. To si normálne kúknem, čo ten bude robiť na randome s tým. To budú normálne, už sa teším na tie replaye, jak to ľudia budú posielať, akým spôsobom to tam kokos vyknedlia, takže fakt sa psychicky takzvané pripravujem na to, čo nastane. Vo štvrtok samozrejme, takže aktuálne fičíme na God of War aspoň pár dní. Predsa len tá hra je tak obrovská, veľká a tak zaujímavá, že akože dobre sa to tam rieši. Cez čumák Citadela, takto sme tým pádom museli trafiť kapitánsku vežičku pod týmto uhlom, dobre. Tak to je pekné, to nám pomohlo celkom, ja si myslím, že to bolo akože fajn.
sekundárky zamerané, tie už tam robia svoje dielo. Podľa frekvencie a časti palby predpokladám, že full sekundári byl úplne na tej lodi, pretože to je ako často to strieľa, to je vidno. Samozrejme Gunther Lutens na palube, je vidno podľa čelných trasírok a podľa vlajočky hore na lodi, takže vybavené. Petr zahorel, hezky. Toto nám dodáva, Gekačko sa nás snaží trafiť. Tu sú tie torpedá z Gieringa, ktorý ušiel, OK. Ešte sme trafili Petra, Petr tam má Kuznecova, OK. Kuznecov mu vystrelil, to znamená, že síce nedostane teraz silku ohňa, nejak trošku to dohyluje, ale dá sa ho tam pozabíjať. Naše torpeda si plávajú svojim životom. No jo. Jak to máš na sekundárky čakať, že tie delá budú presnejšie? Asi nie. Teda Gekačko sa nevie trafiť normálne, neuveriteľné. Petr to robil dobre, po pricúvaní išiel dopredu, takže vlastne ho myslí kompletne granáty. Dobre, tak ho šupoval druhý šlífen aj z Montano, tak Petr nemá veľmi šancu. By sme si to znamerali Vermontíka, máme to aj druhého šlífena. Hezky, Gearing došiel. Dobre, Gearing versus Somers. Tak ideme, sekundárkové peklo na Gearinga. Mŕtve dedečko, dobre dedečko, to ti hovorím rovno. No. Sice sme niečo trafili, ale ideme full speed do torped, tie vidíme vďaka Schlieffenovi a Somersovi, takže fajn, tým sa vyhneme, jedným druhým, no to je dobré. Zatiaľ je to super, pretože on je zrovna, on je ako keby doslova, že v tretej rade, takže najprv si odcere ten spod najprv urobí Somers, Schlieffen pochýta za neho celý ten damage a potom vlastne on dojde s tými sekundárkami, že dobrý deň, tu som, to už aj Šima je na druhej strane pre istotu, lol, pozri sa na to. Tak sme zamerali na Šimu. Tretie dedlo. Pre istotu ja to hovorím, že to je proste šialenosť. Napravo strelame Šimu, naľavo nám to strela na Gieringa. Dobre, tak Šimu sme zabili my a ten druhý šlifan zabil toho Gieringa. Už sme sa dostali k Vermontovi. Kámo, no a toto si viem živo predstaviť, čo teraz nastane, pretože Vermont nemá rýchlosť na to, aby utiekol. My ale spomalujeme. OK. Ja bych teda akože za Vermontom utekal, ale hneď. Je pravda, že tam je akože to Gekačko. Čo Gekačko nevyzerá úplne také, že no. Ale kámo, za Vermontom sekundárky? To je, kde mi to darmo normálne. No, Luten sa aktivoval. Takže ideme ešte rýchlejšie sekundárkovať. Na Vermonta to teraz bude lietať tý kokos miliardovou rýchlosťou. Vermo má dobre delá, nechceš mu byť úplne broadside, to je úplne jasné. Ale zasa na Vermonta šupovať sekundárky, to je proste krása a zdarmo. No, už nám to nabieha, teraz je vidno, že to, čo nerobí damage, nerobia delá, tak robia sekundárky tentokrát. A ešte budú pokračovať, pretože už ideme konečne full speed naháňať Vermontíka. Vermontík je zameraný, dokonca už je zameraný akože na pomo, keďže to svieti. Na bielo, takže Vermonta máme kompletne v presnosti. Vidíš, jak mu tam dopadávajú tie sekundárky? Hezky, hezky, hezky. Vermontík je užieraný, jedno po druhom. My zase spomalujeme. Neviem, prečo v replayoch není vidno, ako sa hýbe ten bar naľavo na tej rýchlosti. Ono je to vidno len na tých úzloch, že ideme, že to proste klesá nám tá rýchlosť. Ale že by fyzicky by akože tam bolo vidno, jak sa to mení. Tak ideme do druhej strany teraz akože aj Gekačko, no my sme si teraz vybrali camo position. Do toho nám ide Yamato, no lol mama, čo sme tu urobili? Hoši, tak toto je nejaký hodne veľký. Ja mám taký dojem, že toto je nejaký slovenský masochista, lebo to normálne, divaj sa, čo ten robí? Kokos. Normálne, ako váce lodí, keby tam bolo, tak už tie sekundárky nestiehajú. Pozri sa, čo mu robia tie sekundárky napravo, jak tam nabiehajú tie čísla. Normálne VG-čku sa podľa mňa v tejto chvíli zasekli servery, že toto sa tu proste deje. Kámo, toto nedáš v kooperatívke. To ti hovorím. Čo zas? No pekne. Je toto možné? Tak, 400. Inak už ich máme hore 57, takže... Vždy si privátam je 50, tak už ich máme 500. Pozri sa, čo to robí. Pozri sa, čo robia tie sekundárky. A hlavne hore sledujte ten damage. Dobre, on ide rovno, ledva strieľa, Gekačko je stále v dosahu, takže na Gekačko fungujú sekundárky,
pozri sa, gigačka je zamerané samozrejme, tam je to aj vidno. Na ňom je ten manuál. Takže čakáme vlastne na to, až to dobúha gigačko, teraz sme chytili niečo z Yamata. No, už aj vystrelíme prednými delami, pre istotu. Tak gekačko sme zabili. Sekundárky dávame zameranie na Vermonta, do toho, pre istotu do Yamata Citadela zapadla. Takže keby nám nestačilo, tak ani vlastne ten barani nám neuteče, pretože sekundárky stále fungovali, išli. Kámo, ja ani netuším, že koľko to malo granátov tie sekundárky v reále, ale myslím, že to už ako vystrelili kompletne z troch lodí tie sekundárky už teraz. Pozri sa, už sme na hore 57, takže sme tak na 700. Yamato je samozrejme o tom, čo je tak, aby sme mu dávali citadely, aj s tými prednými krivými delami. Takže je to super. Vermont si pustil heal pre istotu, aby sme teda sa mohli ešte pofidiť na tých sekundárkach trošku. Pozri sa na tom Vermontovi. 760 sekundárok, my normálne naháňame bitevky, tlačíme pred sebou. Toto je nechutnosť úplne najväčšia. Kámo, 7, máme hore 237 tisíc. Zasa do Yamata. Citadela tretíkrát, to Yamato, to je úplný trotel. Ja neviem, to je, ale autocamper, kámo, on má nik autocamper, to som si všimol až teraz. Tak Yamato je úplne v piči. Ten Vermont, kámo, dostane tými sekundárkami rovno výžer. Dívej sa na to, 900 sekund, 950 sekund, 911. Výborne. Tam je to vybavené, tu už ani nepremeriavame tie sekundárky, to už sme si proste povedali, že ako Yamato už nám normálne dalo broce, lebo Yamato je úplný, ja neviem, či Yamato je trotel, ale koniec. Kámo, máme Krakena. Neviem, či ste si to všimli, ale toto bola neskutočne spanilá jazda. 278 999 zásahov sekundárnou batériou. Alebo sekundárnymi batériami. Kámo, to čo je? A to ešte, počkaj, to ešte sme neskončili. Toto zrýchlím, pretože ja sa... Pretože to ešte, ako ešte majú dve lodičky. Prejsta tu gekačka v ústra. Tak ideme hľadať gigačko s ústrom, kde ich nájdeme, ja to hneď potom budem spomalovať, lebo nechcem, aby to tu bolo akože 3 dní niekoho naháňal po mori, dobre, už to tu máme. Gigačko má 41 tisíc, lol, a ešte v dosahu sekundárok, to je väčší lol, toto je moc, koľko to je strašný replay. Chápeš, takýto replay ti dojde normálne do toho mailu, čo ľudia, by ste sa fakt zbláznili. Duško 87 SVK, divaj sa, čo to tým normálne spravil s tými loďami, bože môj. A to si zober, že kamo, toto bude šlifen a normálne dneska je streda, takže zajtra je update, kde tam bude už Hanover, tak to... No to si normálne pôjdem pozrieť, ak niekto dá normálne fighty Hanover versus šlifen, že čo to vlastne spraví, pretože Hanover má special skill, že samozrejme má sekundárky až na 14 km, keď sa mu to aktivuje. Kdežto šlifen, to je akože vidíš, čo to robí s tými loďami, kamo. To je ešte samozrejme šlifen má torpeda, takže gekačko je v prdeli úplne, to ako gekačko nemá nárok. Absolútne tento fight vyhrať, to bohužiaľ, to gekačko si môže v podstate akože ísť pískať, pretože on má normálne doslova na výber, že zožerem, nechám sa totálne vyžrať sekundárkami, alebo v podstate torpedami. Pozri sa, ďalších 120 sekundárok nahodených na palube. Máme dva ohne, tie sme uhasili. Dobre. No, gekačko nás síce vyplo, máme tam spojenca, ale myslím, že ako v tejto chvíli asi sa hádať nebudem. No dobre, povedzme, že gekačko malo šťastný výstrel, ale jaj. Hovorím, že gekačko nemá šancu, ale no dobre, nemalo by mať. Ale tak ono to takto skončilo, popravde. Ja som vás chcel nalákať, že čo tam ešte stane, ale tak vieš, že... To je takzvaný clickbait. Oni to vyhrali nakoniec samozrejme, vyhrali, takže nebudeme to zdržiavať, keďže lodička je mŕtva. Výsledok dopadol šialným spôsobom, ako ste videli. 312 tisíc, to je poprvé, výsledok je ultra brutálne dobrý. Kraken k tomu, takže velikánska halus. Najväčšia prdel, diela, ktoré prebiehajú 20 niečo sekúnd, trafil len 42. Chápeš? 42 trafených diel, ale najväčšia sranda je tuto. 1196 trafených sekundárok, kámo. To je ako ten damage spravený sekundárkami neskutočný. Samozrejme, Yamato 109 tisíc, Vermont 79 900, Gekačko 43, DDčka Zetko 395, Hambati. No a teraz sa pozrite sa na toto. Hlavnými batériami vďaka tomu Yamatu, len na tých 42 zásahov, že málo zásahov, ale vďaka Yamatu tých citadel, takže 117 tisíc dielami.
150 tisíc sekundárkami a ohňa mi dal ďalšie 44 600. Neskutočné volačo. Táto tabuľka s tými expami na konci pre niekoho možno divné, keďže sú to full desiatky, ale tejto, čo my sme zistili naposledy, zásahy sekundárkami nie sú veľmi ohodnotené v rámci expov. On má výsledok 300 tisíc, má 5 kg, normálne by tam malo byť cez 3000 expov, normálne s normálnou loďou povedzme, ale keďže fakt väčšina damage bola narobená sekundárkami, tak tým pádom zahorenia sekundárky nie sú také expy, takže aj napriek neskutočne šialenému výsledku, fakt ultra kurva dobrému, bohužiaľ proste expy za to, že to bolo narobené tými sekundárkami, sú len fakt úplne, že úplne ohovne, doslova do písmena. Takže ja som na to fakt nadával celý víkend, že čo to je, my ideme 3 šlífeny dopredu a strašné bomby im tam dávame a tie sekundáre na konci, že 1500 expov a máš 250-260 tisíc na hru a úplne expy úplne ohovne. Takže je to presne kvôli tomu, že bohužiaľ sekundárky nie sú až tak ohodnotené. Každopádne kokos, no pozri sa normálne dívaj sa na tú medailu teraz, jak je to v dobrom rozlišení, tak chápeš? 1196. Je toto normálne? V normálnej hre, nie v onom, nie medzi botmi. No dobre, teda ako, takto, nie v kooperatívke, lebo to Yama to bolo fakt bot. On by si nemal dať medic autocamper, ale autobot. A aj Optimus Prime tam na palube, môže si ho tam nasadiť normálne a môže tam s ním behať. Dobre, Duško, ďakujem ti strašne krásne za tento replay, myslím, že ľudia zase budú raz chvíľku nadávať, že čo za halus. A všetci, čo mi posielate replay, máte platených hercov úplne evidentne a zjavne. Takže ďakujem veľmi pekne. Od zajtra sa teším na ten brutálny update s tými novými loďkami, čo tam všetko dojde do randomu. Takže uvidíme, či je lepší Schlieffen alebo Hanover. Ale aktuálne si stanovil nový rekord, mám taký jeden na Schlieffenovi na sekundárkach. Minimálne u mňa na kanále nikto nedá viac sekundárok Schlieffenom, takže pán rekordman, ďakujem pekne, vám ďakujem pekne za pozeranie, počujeme sa po obede na streame, takže papiky pa, čau.